Neskoro v noci cestovalo dievča metrom domov. Ako tak sedela, všimla si ženu sediacu oproti nej, ktorá na ňu úprene hľadela. Tá žena sedela medzi dvoma mužmi. Dievča stále uhýbalo pohľadom, ale žena na ňu bez prestávky zízala. Jej pohľad začínal dievča desiť. Na ďalšej zastávke metra nastúpil nový cestujúci, vysoký muž v zimnej bunde. Postavil sa hneď vedľa dievčaťa. Žena si ho vôbec nevšímala a stále sa úprene pozerala na dievča, ktoré bolo čoraz viac vystrašené. Tí dvaja muži sa jej smerom ani len neobzreli. Tvárila sa, že si to nevšimla, ale vždy, keď sa obzrela na ženu, jej upriamený pohľad pokračoval. Keď metro zastavovalo na nasledujúcej zastávke, muž v bunde sa chystal vystúpiť. Zrazu chytil dievča pevne za ruku a ako sa dvere otvárali, vytiahol ju von z metra. Ostali sami na nástupišti a dievča začalo kričať o pomoc. Pomoc, nechaj ma! Upokoj sa. Práve som ti zachránil život. Nechcel som ťa vystrašiť, ale musel som ťa dostať z toho vlaku. Tá žena, ktorá sedela proti tebe, bola mŕtva a muži pri nej ju len podopierali. Kto vie, čo by urobili tebe, keby si to všimla?